Ahojte všetci. Máme dnes strechu renovať na kostole. Je to trošku väčšia strecha. No a čo chcem vám ukázať? Ak renovovať strechu tak, aby tá strecha vydržala 12-15 rokov. Takže najprv treba strechu vyčistiť z vapku. Položím tu také video, ak sme čistili túto viažu. No a potom pôjdeme čistiť ešte tak. Tak sa vyčistilo s vapkou. Potom takto hovorí, že stačí to len vyčistiť a možno hneď maľovať. Ale ja chcem vám ukázať, vidíte? Vapka veľmi dobre vyčistila, ako dala farbu, ktorú z lesa držala. Ale je tu také miesta, ktoré treba prebrúsiť. Prebrúsiť takto. Takto tu. Takto tam. Ešte trošku tu sa zafilo. Ale to veľmi dobre vidno, kde je už prebrúšeno a kde ešte treba toto prebrúsiť. No a ak sa prebrúsi, treba dať poliuretonovú farbu. Jedenkrát základ, potom vrch. A takýmto spôsobom bude strecha držať 12-15 rokov. Sledujte.